Deti, počúvaj ma sem. Taká som nasrata, som príde na novej šrichte. Počúvaj, 3-krát hádaj, kde to ten Jozef vybavil brigádu. Kde by asi alkohol mohol vybavovať brigádu. No takže v alkoholovej výrobni. Počúvaj, ja celý čas si myslím doma natešená, že ja idem robiť do cicerovne, nie? Že cicerové toto natierky idem robiť, ale nie, to je ciderovňa, vieš. Ja som znala, že ciderovňa sa povie sajderovňa, ja som znala, že sajder je to ten nápoj alkoholický. Vieš, akože celkom dobrý tiež, aj bublinky, vieš, aj daj si 4 máš nakúpené, ale tak zodpovedne, jak sa hovorí zasa. No ale strašne som ti bola nadziganá, strašne, tuto v továrni mňa, ženu, čo to ja budem robiť? Vieš, ale nakoniec som ťa aj tak pokriala troška, lebo pozeraj, hej. Príľba taká, že golčam sa mi hodí normálne, tuto slniečková vestička, všetko zadarmo. No a co, a ešte ako trošku sme aj uspokojilo to, že som počula, ako nechcem sa chvástať, ale som počula, že Strong bol najobľúbenejší cider, hej, to ten, čo vyrábam. Takže uvidíme, no. Počúvaj, išla som ti na maličkú pauzu, takú zdravotnú, a idem ti hľadať Jozefa, lebo tuto bude zbierať po flašky, vieš, po firme. Potom, vieš, za korunky troška vymení, no. Idem ti, ja bežkám ti, Gitka. Drž mi palce, čau.